Vážaky. Pani Vážaky. Kto je zo zohni Vážaky? To je dáma, čo sa chce zoznamovať. To čo je za ženskú? Tak je napíš. Pýta sa, čo robím. Aha. Som práve na ozbrojenej akcii zaťah proti pašerakom drog. Mám i neprestrelnú vestu. Penixel! Odoslať. O, odpísala. Pošli fotku. Zás len fotku. Každá len pošli fotku. Však nepošli fotku. Ja nemôžem poslať fotku. Ja keď pošlem fotku, celá romantika je okamžite preč. Však lebo aj musíš poslať nejakého fešáka. Napríklad mňa. Veď ma rozpúči, čo si nepovedal, že prídeš? Takú hostinu by sa vystrojil ďaž. Na to budeme mať ešte príležitosti, koľko len chceš. Naozaj? Hej, dostávam krivo. Bravo, už konečne, tak si mi chýbal. Aj ty mne, kamarád. Čo, ty chodíš na zoznamky, že chce sa úplne našli.